Milí mladí priatelia, pozdravujem vás v týždni Cirkvi pre mladých. A som tu nielen ja, otec Juraj Augustinian, ale vedľa mňa je aj svätý Augustín ako môj pomocník pri tomto príhovore. Pretože o ňom by som chcel povedať pár slov pre všetkých vás. Svätý Augustín je totiž podľa mňa takým krásnym príkladom mladého človeka, zapáleného človeka, ktorý chce žiť a vášnivo žiť a prežívať dobre svoj život. Ale z jednej strany tá vášeň a túžba po plnom živote nás mnohokrát ženie aj do mnohých chýb, ktoré robíme. A svätý Augustín vo svojom živote urobil mnoho chýb, kým prišiel k pravde a potom, aj potom neskôr stále nejaké chyby robil. Čo to znamená? Augustín totiž ako mladý človek nám rozpráva o mnohých takých veciach, ktoré robil ako taký mladý šíbal, že mnohé veci robil len preto, aby sa zapáčil skupine, svojim kamarátom, svojim priateľom. Vystatoval sa, koľko žien mal, potom mal svoju priateľku, s ktorou mal syna, s ktorou žil 14 rokov, ktorý je bol verný. Až prišiel moment, kedy sa obrátil. A ten moment obrátenia bol moment pravdy v jeho živote. On stále nám hovorí, že hľadal pravdu, skutočnú pravdu. A toto je také prvé pozvanie asi, ktoré chcem urobiť, aby sme hľadali spoločne pravdu. Teda nielen sami, ale spoločne. Prečo spoločne? Lebo pravdu nemám len ja. Augustín verí, že pravda je v dialogu. A nie je len v dialogu medzi nami, ale je aj v dialogu medzi nami a Bohom. A on, keď to zistil, vtedy ako taký lúč milosti prenikol jeho srdce a otvoril sa tej pravde, ktorá je večná pravda. A na ňu sa nasmeroval. A prečo som povedal, že svätý Augustín aj po obratení robil chyby? Nám to hovorí sám, že potom už ako taký starší človek, keď píše mnohé diela, hovorí, že ten, kto číta moje diela teologické, nech robí so mnou aj pokroky. Lebo to, čo som si myslel pred 20 rokmi alebo 25 rokmi, už dnes si nemyslím. Lebo zistil som nejakú pravdu, ktorá je hĺbšia pravda, novú pravdu. A toto nám hovorí o tom, že naše pochopenie a porozumenie tej pravdy je stále niečo veľmi dôležité. Že sme maličkí pred veľkou pravdou, ktorou je Boh. A toto si stále tak uvedomoval aj Augustín a k tomu teda chcem pozvať aj každého jedného z nás. Aby sme hľadali pravdu spoločne, to znamená v priateľstve, medzi kamarátmi, aby sme ju hľadali v knihách ako svätý Augustín, aby sme ju hľadali v modlitbe, aby sme ju hľadali vo Svätom písme, aby sme ju hľadali v okolnostiach života a premýšľali nad tým, vlastne čo žijeme. Toto je také veľké pozvanie a cesta svätého Augustína v pravde, cesta z jednej strany obrátenia, z jednej strany neustáleho obrátenia taktiež, ale je to cesta veľkého dobrodružstva. Veľkého dobrodružstva s pravdou, s Ježišom Kristom, ktorý nás vedie po svojich cestách. A to si uvedomil Augustín, že pravdu síce hľadáme, ale pravda nás aj môže nájsť. My sa môžeme nechať nájsť pravdou. Kristus ako dobrý pastier, ako tá pravda, ktorá nakoniec nájde človeka, toto je asi tá najväčšia milosť, ktorú človek môže zažiť. Augustín hovorí, toto som si aj ja uvedomil, že prvýkrát som začal počúvať, keď som sa otvoril pravde. Toto prajem všetkým vám, aby ste boli pravdiví, sami so sebou, s druhými, aby ste žili pravdivé priateľstva, aby ste žili pravdivý svoj vzťah s Bohom, aby ste žili svoje vzťahy naozaj v pravde. Všetko dobre želám.